Tekovskom múzeu v Leviciach sa uskutočnila dražba výtvarných diel od autorov, ktorí sa finančným výťažkom z dražby rozhodli podporiť ľudí v núdzi. Musím vyjadriť veľkú radosť a aj veľkú vďaku za to, že moje pozvanie prijal Richard Čanaky, čo je známy gospelový spevák s veľmi známou Máriou Podhradskou. Našim veľkým prekvapením dnes večer bolo aj to, že len niekoľko hodín pred akciou sme sa dozvedeli, že pán Richard Rikoň takisto poctí našu akciu a aj sa to stalo, takže sme veľmi radi. Boli to prevažne ako virtuózne skladby, ktoré som prepracoval, napríklad Andrew Lloyd Webber, Memory, tak šablový tanec, ktorý som takisto prepracoval a ešte jedného francúzskeho skladateľa som hral, Auguste Durand. Hlavným autorom myšlienky pomôcť iným prostredníctvom obrazov bol jeden z výtvarníkov, preto nás zaujímalo, aký pocit prežíva, keďže dražba už v začiatkoch bola úspešná. Keď sem začali viac, ako som čakal, to je bola ešte Levičania sa ukázali, že majú veľké srdce. Po vojnovej obdobie, keď som ja vyrástal, to všetci sme boli v takom stave, že veru bolo ďaleko do hrnca hlboko. Jedna taká skromná myšlienka prišla, nakoľko malujem, na čo to by som to nechal pre seba, poďme to ponúkať. Tretíkrát som sa zúčastnil s tým pocitom hrejivým, pri srdci, že viem pomôcť aj s týmto svojím malovaním neprofesionálnym, tým chudobnejším, ktorí to viac potrebujú ako my. Doposiaľ není ani polovica dražby. Zo 7 obrazov, čo som tohto roku podaroval, 6 je už vydražených. Jeden môj obraz zatiaľ za rekordnú cenu, myslím, 500 eur. Dražitelia nenechali na seba čakať, obrazy sa míňali veľkou rýchlosťou, čím balík peňazí slušne narastol. Peňažné prostriedky obdržalo občianske združenie, ktoré ich pridelí núdznym. Veľmi sa mi to páčilo a veľmi som dojatá z toho, že naozaj ľudia boli štedrí a že ponúkali tie svoje finančné prostriedky. Príjmať dar je krásne, ale dávať ich to je ešte krajšie. A verím, že mnohé domácnosti, mnohí jednotlivci, mnohé rodiny sa budú veľmi tešiť z toho, čo k Vianociam dostanú. Konečný zoznam ľudí, komu tieto finančné prostriedky budú darované, vznikne po takom stretnutí s občianskym združením Formika, s mestským úradom a vlastne s našim občianskym združením, aby sme našli tých správnych ľudí. 14 dražiteľov sa zapojilo do celej dražby, vlastne všetci prihlásení zapojili a každý niečo vydražil, čo je o to väčší ten úspech tejto dražby. Publikum bolo perfektné. Dražba dopadla nad naše očakávania. Celkový výťažok je 3030 eur, čo je o dosť vyššia suma ako vlani. Zostalo nám v ponuke ešte do predaja po aukcii 8 obrazov, ktoré sa momentálne presunú do Mestského kultúrneho strediska do junioru, kde budú ešte k dispozícii, ak by mal niekto ešte o ne záujem.